Takže čaute ľudia, to som ja Johnny a vítam vás u druhej časti našeho Minecraft singleplayerového dobrodružstva. Chcel by som sa vám ospravedlniť vlastne za to minulé video, pretože je dosť zlej kvalite a dosť ma to aj sere. Že si mám nahlas zvuky, a však to nevadí. A stále rozmýšľam nad dizajnom, ako si to tu trochu upraviť. Lebo už si chcem dať kde postaviť dom. Ale neviem, že kde. Takto, super. No super, takže takto. A tu by som si mohol taký ten menší domček postaviť z dreva alebo z takého dačoho. Neviem ešte. Tak tento bol dosť veľký. Neviem, drevo, cobblestone, fúha. Nevadí, ako to spravím. Tak zatiaľ dám z toho dreva a potom z cobblestone také tie detaily. Takto, malé, tak. Super. Ježišmaria. Ok, akurát je obed, takže v pohode. WTF? Toto je dlhšie. Že to je kratšie. Do rytí. No. No, môže byť. Teraz, ako by som to spravil? Mám málo dubového dreva. Veľmi málo a... To je tedy... WTF? 36? No, ešte mám dosť času, hej? Droplo mi jabko? No, nie. 62. WTF?
Nie, toto je blbý nápad, čo stávam. Toto je úplná debilina, fakt. Napadla ma úplne úžasná vec. Vidíte toto, čo tu bývam, tento kopec? Takže by som to trochu zosekal a tam by som si pomaly okolo toho kopca začal stavať. Mohol byť pekný vnútorný byt. Nebyt, dom. To je jedno. No, už nemám sekeru. Super. Bol tu pred chvíľou sapling. Nevadí. 16 seedov, no super. Vidíte. Tráva mi tu vadí. Super, takto. No, a ako by som to... Kebyže teraz začnem si to robiť, že... Kebyže si začnem stavať, takto. To si budem musieť spraviť také lešenie. Takto, by som si to predbežne... Áno, bude mať dom široký 1 blok. Jasné. Už to vidím. Takto. Takže by to končilo. Takto. A teraz zoberiem si lopatu. Takto. Takto, hej. Ale keď budem chcieť ešte terasu, nie terasu, balkón. Takto, super. Hej, takto, toto by mohol byť ten balkón. A ak sa to tak vezme, tak takto by mohol končiť, hej. Super. No, mohol by byť celkom pekný dom. Ja sa idem vyspať, lebo v noci sa blbo stáva. Čo vie určite každý z vás. Wake up Slane Night. No, tak toto trochu. Super. Vyspatý. Pro schody. Nie,
toto som mal do toho dubové ešte jedno posunúť. What the fuck? Som vychytal. Áno, teraz by som to dal vyviť takto. Doritive, to som to dal... Bože, ja som úplný retard. Fail plný, akože to... Aby som sa nezdrbal. No. Kebyže. Takto sú schody. Mňa dneska drbne všetko, nech sa rozdrbe, však hej, však na čo mi to bude. Tak to budú schody dole. Hop. No, super. Takto sú... A tu by sa vchádzalo, tuto to iba dopracujem taký ten dizajn. No, a dom by mohol vyzerať celkom nádejne. Shit. Žmar, daj sa scén. Tak, super. Čakaj, ako mám obťažnosť? Hej, že super. Takto. Hej. Takto, hej, a tuto by sa dopracoval taký ten dizajn v pohode. No, ale ak už teraz nad tým rozmýšľam, tak toto budem musieť presťahovať kde. Takže, branch miningu by som... A vidíte, som aj chcel povedať, že som hral trochu mimo záznam a našel som 6 ironov, takže akože like a po prípade ten odber, dobre? Ale nie. 6 na 31, super, môže byť. A dosť. A. Ja som rozmýšľal, že by som si to to by som išiel trochu dole. Do ryti. Dúfam, či vidíte. A takto v podzemí by som si spravil taký menší sklad. A toto by bolo až fakt akože za kamerou spravené, lebo takto kopa, tak toto ne. To vidíte? Takto by som si mohol spraviť sklad. No. Dobre, tak zoberiem si čestku, lebo nahádžem, no možno by sa mi to tam mestí do inventara, ak nie, tak aspoň to železo, nech sa nedespavne. Všetko vidíte? Like a odber. Tak. Zatiaľ toto nebudem potrebovať, no dirt si ešte nechám. Preč. Super. A ja tam idem spraviť tie schody a hore mám ešte krafťak. Spravím brezové. Aha. A tým by bolo horšie tuto vstupovať. Nie, ja to musím spraviť od zhora tie schody. Fuj, ty vole, už bude pršať, lebo to je tak na hovno, keď prší v Minecrafte. Do ryti, toto budem musieť dať ešte preč. Zvyšujeme strop. Ups. Sem. Dobre, takže toto sa bude musieť ešte trochu rozšíriť. Ako inak.
No, takže dúfam, či sa vám tento diel Minecraftu páčil. Ak hej, tak zanechajte, dajte like, po prípade odber, koment, to je jedno, hoci čo, všetko poteší. A tak uvidíme sa na budúce. Čaute. Ukončím to s dvou preto, lebo je tu dosť nuda už tento diel taký stavebný, tak čaute.